a možno ešte nejako horšie ako ja. My tu vlastne teraz už čakáme našu hostku, našu fitnessku, ktorou je, a teraz už vchádza, teraz všetci chlapi určite dobre pozerajú. Absolútna majsterka Európy. Adela Ondrejovičová. Ahoj ešte raz. Prejdeme tam, alebo zostaneme tu? Adelka, keď sme nemohli na tie plavky uchytiť mikrofón, tak budeme komunikovať týmto mikrofónom. Páni, to pozeráte, čo? Ako je to, že na Slovensku máme také dobré fitnessky vlastne? A ty si podľa mňa taký nástupca teraz, nie? Tak vlastne Slovensko je veľmoc vo fitness a v kulturistike, by som povedala. A čím to je? Sme tak dobre disponovaní? Možno, že aj tým. Alebo sme takí... a sa snažíme dosť trénovať. Pracovití, trénujeme. Máme dobrých trénerov, dobré zázemie, dobré vzory. Môže byť. Máš nejaký vzor? Určite mám. Áno, môžeš povedať? Kto je tvojim vzorom? Je to Sonia Kovčaková, majsterka Európy, body fitness, absolútna, z Bratislavy, spred 2 rokov. Ty si vlastne veľké úspechy teraz zožala ako juniorka, ale už nastane nejaký ten prechod, alebo chystáš sa na tie seniorské súťaže? Uvidím. Dúfam, že sa mi podarí prebojovať aj na Európu žien budúci rok, alebo ten ďalší. Je to veľmi ťažké? Aká je tam veľká konkurencia? Na ženách je určite väčšia konkurencia, pretože tie ženy majú 30 rokov, 35 a oni už nejaký ten rok cvičia, takže je to veľmi zložité. A hodnotí sa čo? Lebo ja keď vás tam vidím všetky nastúpené, tak sa mi zdáte všetky, nechcem povedať, že rovnaké, ale všetky veľmi pekné. Asi to musí byť naozaj už špeciálne oko, ktoré vidí tie maličké rozdiely. Určite, a na to by nám možno aj pán tréner mohol povedať. Áno, nech sa páči. Čo sa na tých... že to hodnotenie nejaké. Vlastne vy máte mikrofón. Dobre, a môžete sa takto trošku otočiť, aby to aj viac videli. Je to... Teraz ste ako taká modelka, na ktoré možno aj poukážeme niečo. Takéto dievčence v prvom rade musia trošku splňať aspoň tie genetické predpozície. Naozaj tam to hrá veľkú úlohu a z mojej stránky, čo zase ja môžem povedať, strašidelná drina. Pokiaľ toto všetko neobsoluje, že sa poriadne nepripravuje na každú súťaž 100%, tak potom tie výsledky sú také slabé. Takže ona mala aj genetiku, aj dobre teda trénuje a čo sa týka svalového rozvoja alebo symetrie, čo sa týka body fitnessu, tak musí to byť to osvalnatenie oveľa menšie ako kulturistky. Preto aj nastala takýto šport, že body fitness, odtiaľ utekajú fitnessky do body fitnessky, lebo nič tam zostaví a z kulturistiky utekajú zase do body fitnessky, kde nemusia mať toľko veľa svarov. Dobre, tak čo majú mať teda pekné, alebo na čo sa kladie najväčší dôraz? Asi pekne vypracované ramená, nie? To je aj ťažko nadobudnúť svalovú hmotu na ramenách, nie? Je to strašne komplexné cvičenie, že je to od hlavy po pety a strašne musíme dávať pozor na tú symetriu, aby sme nevybočili z tých rámcov, aby neboli veľké stehná, potom zase úzky vrch, ale je to naozaj široké ramená, s tým opticky zužuje pás, je to perfektné, aby bol ten hrudník, ten hrudník už taký pekný do trojuholníka, aby to bolo samozrejme prepracované stehna do detailov. Teraz sme ešte nie, lebo nás čakajú majstrovstvá Európy aj... Áno, až teda nám nominujú. Ešte nie sme celkom v tom štádiu. Ale už aj ideme, máme pozvánku do 30. Že ešte 4 kila? Určite, áno. No, ale čakáme nás medzinárodné majstrovstvá Rakúska, 30. apríli. Otočiť, keď sa ti chce, aby sme ťa teda videli v plnej kráse. Sú to také štvrť obraty pri týchto fitnesskách. Základný postoj môže byť takto, ale ukáž sa aj normálnou základnou postoji. Roztiahneš chrbát teraz tak a prepneš nohy. Proste toto je tie nohy, ten... Lepcia, ramená sú skoro ako rovné, pekné. Aj keď tie nohy sú dosť akože veľké, ale už majú profesionálnu úroveň, čo sme veľmi radi, čo sme dosť predbehli, ale to ona spomínala z toho predošlého športu. A kedy nohy nadobudnú profesionálnu úroveň? Keď vyzerajú ako? Keď majú čo? Tie nohy už sú akože dosť veľké, ale treba ich trošku ešte prerysovať a tá separácia svalstva, aby tam bola separácia. To musí byť to akože porozkrajované, krásna tá hĺbka a tam sa to ukazuje, že tam už je to tam vytrenované, ale zase to nemusí byť ako pri tých kulturistkách, ktoré sú už také tie mužatky skoro. Tebe nie je nepríjemné, že si ťa tu teraz tak zblízka obzeráme, že tebe hovoríme a posudzujeme tvoju postavu? Tak ja už som si určite zvykla. Mám za sebou kopu súťaží. Ale tie 4 kg predsa ešte len chýbajú. Ale si veľmi pekná. Ja keby som mala takto separované svalstvo, aká som šťastná. Nemáš nejaké také tajné triky, nejakú zvláštnu pózu alebo niečo také, čo vieš na tých porodcov určite zapôsobí aj nejakými tými inými zbraňami?
Určite ukazujem stehno z boku, pretože si myslím, že to je moja prednosť. Aha, to je tvoja prednosť. Aha. Takže môžeš ukázať všetky tie 4 pózy. A keď je to znovu základný postoj, čiže tá šírka chrbta, ramena, aby boli perfekt, tie nohy prepnuté. Teraz ide pravý bok, bočná poza. Tak, natočí sa pekne, bol úzky pás, to rameno hore, hlava trošku dohore sa pozerať sa dopredu. Bočná poza, rameno, stehna, zadná časť stehna, hamstring, úzky pás. Tak, teraz sa dá zase pravobok a ukazuje zadné partie, čo je dominantný chrbát, musí byť už. Zadok je primeraný, ešte teda, že musíme tie 3 mesiace zhodiť. Veď nemá čo zhodiť, či má? No ešte ale 4 kg dáme dole z toho. Nie sme odborníci, no. A teraz tu je posledná póza, akože zase ten štvrtobrat ukazuje celú stranu rameno, svalstva, tricepsu, hrudníka. Ja by som aj zatlieskal. Dobre, myslím, že viacerí by zatlieskali, aj tlieskajú však, páni. Tak, ďakujeme veľmi pekne a budeme samozrejme držať palce. Sme radi, že máme zase takúto ďalšiu úspešnú športovkyňu. My sme takisto radi veľmi, že sme sa to mohli odprezentovať a veľmi vám ďakujeme za všetko. Teraz, Adelko, možno ešte budeme pokúšať, či si nedá niečo dobré. A tak môže si dať a ešte si môže. Ale ak chceš, tak sa môže ísť také špeciality všetko, nejaký čín alebo koľko, takže to je výborné bielkovinové.